Ja to môžem pridržať inak. Jaskyne sú súčasťou neživej prírody. Napriek tomu každá z nich má svoj vek. Táto jaskyňa vznikla pred viac ako 5 miliónmi rokov účinkom podzemného vodného toku, ktorý vytekal na povrch dnešným vchodom do jaskyne. Celková známa dĺžka jaskyne presahuje 300 metrov a jej pokračovanie je prerušené rozsiahlym závalom. Čo je za ním, nevedno. Pravda, predpokladá sa spojitosť jaskyne s vyššie položenou 40 metrov hlbokou priepasťou medzi kačkami, s ktorou v dávnej minulosti pravdepodobne tvorili jeden celok. Začiatok a koniec pôvodne súvislého jaskyného systému oddeľuje vzdušná vzdialenosť 1 kilometra. Podľa archeologických nálezov bola táto jaskyňa osídlená už pred mnohými tisíckami rokov v kamennej dobe. Je však aj významným paleontologickým náleziskom niektorých vyhnutých druhov živočíchov. Okrem jaskinného medveďa tu žil aj jaskinný lev. Ich pozostatky nájdeme v jaskyni aj dnes. Na konci 19. storočia ju skúmal prírodovedec, múzejník a lekár Karol Brančík z Trenčína. Je autorom prvej známej mapy jaskyne. V súčasnosti sa o jaskyňu starajú jaskyniarske skupiny zo Strážovských vrchov. Cieľavedomý prieskum prebieha už niekoľko rokov a vďaka nemu sa zmenila aj mapa jaskyne. Priestory jaskyne najlepšie poznajú netopiere. Množstvo guána ležiaceho na dne jaskinných chodieb nás presviedča o tom, že tieto okrídlené cicavce tu žili už veľmi dávno. Vyhovuje im pokoj a priaznivá klíma v podzemí, preto sa v jaskyni cítia stále ako doma a každoročne sa vracajú, aby v nej prezimovali. Speleológovia skúmajú jaskyňu po celý rok. Nekonečné hodiny strávené v chladnom a vlhkom podzemí sú vyplnené dokumentovaním známych chodieb, získavaním nových poznatkov, ale aj očakávaním a túžbou po objave nových, zatiaľ ešte neznámych priestorov v tomto záhadnom jaskynom systéme. Niekde tu, v týchto miestach, je predpoklad a teoretická možnosť posunúť hranicu poznania jaskyne o niekoľko desiatok metrov ďalej. Práve dnes sa o to chcú jaskyniari znova pokúsiť. Pridajme sa k nim aj my. Tesné priestory sú vyplnené ostrými kameňmi, všade prítomným blatom a kvapkajúcou vodou. Odreté lakte a doudierané kolená, zablatené a premočené kombinézy, alebo pot stekajúci do očí spod prilieb so slabnúcim svetlom čeloviek. To všetko sprevádza jaskyniarov pri ich ceste za prievanom, ktorý im naznačuje možný postup vpred. A teraz kade? Znova sa centimeter po centimetri posúvame dopredu, potom kamsi dolu, kde nás ohrozujú padajúce kamene. Ešte, že máme na hlavách prilby, hoci pred chvíľou nám v plazivke iba prekážali. Čoskoro však úzky otvor opäť preverí naše fyzické i psychické sily.
Žlúce chýba vzduch, pod zalieva tvár, ruky a nohy oťažievajú. No konečne, za nohami sa podarilo pretlačiť driek, potom hrudník, plecia a nakoniec hlavu s prilbou. Chvíľu trvá, kým sa človek spamätá a chytí dých, no stojí to za to. V priestoroch, kam sa jaskyniari dostali, ešte nikto nebol. Sú prví, ktorí môžu obdivovať prekrásnu kvapľovú výzdobu a dotýkať sa miest, ktoré ešte nepoznačila ľudská ruka. Ale čo to? Kde sa tu dolu vzali tieto kosti trojmetrového jaskinného medveďa? Ako sa sem tá ozruta dostala? To, čo sa nám zdalo nemožné, sa čoskoro vysvetlilo. Splavila ich dnu spolu s hlinou voda z hlavnej chodby jaskyne, kde kedysi našli útočisko i svoj hrob. My tu však nechceme zostať. Pokúšame sa s jaskyniarmi nájsť to správne miesto, v ktorom sa stráca náš verný sprievodca, Prievan. Bezvýsledné pokusy nám uberajú z posledných síl. Neostáva nič iné, len sa vrátiť tam, kde sme začali našu cestu za objavom. Ani tvrdý pád jaskyniarom nezabráni, aby v jej hľadaní nepokračovali. Nie sú sklamaní, že dnes nedosiahli viac. Možno na budúce budú mať viac šťastia, veď nenadarmo sa hovorí, že nádej zomiera posledná. Čo povedať nakoniec? Držme palce jaskyniarom zo Strážovských vrchov, aby sa im podarilo dosiahnuť to, po čom tak veľmi túžia. Nájsť očakávané pokračovanie Pružinskej dúpnej jaskyne a dokázať jej prepojenie s priepasťou medzi Kačkami. Určite nás potom znova vezmú za sebou